Dnes si mnohí myslia, že svoje telo zbavia plastov prečistením krvi. Vieš, prečo to nebude fungovať? Vieš vlastne, čo dostávaš v nemocnici do žily spolu s infúziou? Vedci zistili, že každý liter intravenózneho roztoku obsahuje najmenej 62 mikročastíc plastu. Priamo do krvného obehu. A počas liečby. A to nie je všetko. 80 až 90 nemocničných prístrojov a pomôcok je vyrobených z plastu. Takže telo, ktoré sa prišlo vyliečiť, dostáva ďalšiu dávku toho, čo ho môže poškodiť. Paradox je v tom, že ani moderná medicína nemá riešenie. Plazmaferéza je nevyhnutná v akútnych situáciách, keď je potrebné rýchlo odstrániť patologické látky z krvi, ale nanoplasty, ktoré sú už integrované priamo v bunkách a orgánoch, sa neodfiltrujú. Neodstráni sa ich elektrostatický náboj. Neopravia sa narušené signály v mozgu ani poškodené mitochondrie. Plasty sa stali neoddeliteľnou súčasťou modernej medicíny a tá ich z tela von jednoducho nedostane. No ak ich nedostaneme von, môžeme aspoň odstrániť ich negatívny vplyv? Nuž, malé otázky vedú k veľkým zmenám. A každý z nás k nim môže prispieť.